Kedysi bola hydina na každom dedinskom dvore a podobne to bolo na družstvách. V produkcii hydiny sme boli dokonca sebestační. Dnes je to úplne inak. Polovicu spotreby dovážame a veľkochovy kačiek napríklad ostali na Slovensku už len dva. Do jedného z nich v Kráľovom Brode sa teraz vraciame. Kým husy zdomácneli v Európe, kačice sme ku nám doviezli z Ázie. Zrejme i preto na Slovensku niekoľko desaťročí chováme pekinské biele kačice. Domácu spotrebu vodnej hydiny už pokrývame len na 5%. Napriek tomu sa v Kráľovom Brode nevzdávajú a okrem kačíc pre trh produkujú aj plemenný materiál. V šľachtiteľskom chove je každý kus označený značkou. V čase znášky sú vybrané kačice s káčerom v oddelenej časti stajne a pletivo rozdeľuje aj vodnú plochu pre skupiny. Každý týždeň ich vážime, aký je prírastok, potom ich testujeme, koľko vajíčok znesú, z tých vajíčok, koľko sú oplodnené a koľko z tých vajíčok sa vyliahne. Takže fakticky to je ten celý šľachtiteľský chov a to, čo dovážame tých cudzích káčerov alebo kačíc do tejto skupiny, to tiež napríklad aj Maďarsko, ale aj Čechách, tie kačice križujú s pižmovými kačkami, s divými kačkami, to kvôli tomu, aby napríklad prsia boli také mramorové, také pekné, aby na pekáči veľmi dobre to ukázalo. Šľachiteľskému chovu sa v Kráľovom Brode venujú už viac ako 50 rokov. Pokračujú v ňom i napriek tomu, že z pohľadu ekonomiky by ho mali zrušiť. Je nám troška viac citová stránka veci ako tá ekonomická. Ale potom človek má radosť, keď z tých veľmi pekných kmeňov vyrastie ten rozmnožovací chov, ktorý potom už množíme a z toho potom ten úžitkový chov. Ale to vždy sú roky, kým tie kačice sa dostanú do úžitkového chovu. Tam už tie jednotlivé genetické vlastnosti sú tam stabilizované, takže preto potom vieme kačky vyrobiť okolo do tých 3 kg, 260 až 3 kg, aby už aj vyjašená rodina sa mohla najesť. Táto kačacia farma poskytuje hydine všetko, čo potrebuje. Vrátane prirodzeného krmiva z vlastnej úrody. My týmto kačkám robíme vlastné krmivo s našou sojou, s naším hrachom, takže bielkoviny jasné, že treba tam, ale nenafukujeme, by som tak povedal ich, ale prirodzene necháme ich žiť a to aj súvisí aj welfarom zvierat, lebo celkom iné je to meso, keď tuna sa môžu kúpať na jazere, preto je aj to meno vodná hydina. Tu aj priestor majú a aj dobre sa cítia. Jasné, že som chodil po svete, sú všelijaké chovy, sú halové chovy, nie sú zlé halové chovy, keď hustota zvierat nie je preplnená, ale ja si myslím, že aj my sme skúšali aj halách robiť tie kačice, ale tam celkom iné sú, nemajú ten voľný priestor a nemajú to, čo aj teraz tu na slnko im dodáva od vitamínov, všetko možné. Na Slovensku žijúci ľudia si zaslúžia, aby dobré, zdravé zvieratá jedli. Dávno sú preč časy, kedy polovicu spotreby hydiny na Slovensku tvorila práve vodná hydina. Aj na vidieku poklesol záujem o chov kačiek. Ešte nedávno predávali v Kráľovom Brode skoro celú produkciu, teda viac ako 100 000 kusov, ako jednodňové káčatá. Teraz je skôr záujem o kačice na dokrmenie. Na Slovensku zanikli všetky bitúnky na vodnú hydinu. V Kráľovom Brode teda museli postaviť pred viac ako rokom vlastný. Zatiaľ pracujú na jednu zmenu.
Rozšírenie kapacity na 50 až 80 tisíc kusov ročne závisí od toho, ako sa bude rozširovať počet predajní s farmárskymi produktami vyššej kvality. Trh dosť potrebuje napríklad fitness kačacie prsia alebo fitness stehna, tak už aj tie robíme. To znamená, že odstraňujeme všetok tuk a sú celkom ako bez tuku. Úspech slovenského chovu kačíc závisí od spotrebiteľov. Od toho, či budeme ochotní za slovenskú vodnú hydinu jasného pôvodu a známeho spôsobu chovu zaplatiť viac. To nie sú pre veľké obchodné reťazce, kde fakticky sa jedná len o cenu. Tieto kačice nemôžu byť akciové kačice, lebo ani jeden zamestnanec nemôže mať akciovú výplatu. Tie veci musíme plniť aj voči zamestnancom, aj voči štátu. A náklady sú také, aké na Slovensku môžu byť. V okolitých štátoch sú oveľa väčšie tie dotácie, ktoré sú na živočišnú výrobu. My tie dotácie nemáme, takže my len naše náklady musíme do ceny zabudovať.